18. zasadnutie poslancov mesta Prešov sa konalo online formou 27. novembra 2020. Medzi bodmi, ktoré poslanci prerokovali, bolo aj všeobecne záväzné nariadenie o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Mesto Prešov zvyšovalo sadzby dane z nehnuteľnosti naposledy pre zdaňovacie obdobie roku 2020, a to o 25% v porovnaní s rokom 2019. I keď niektoré mestá v nasledujúcom roku prikročili k zvyšovaniu, v Prešove sa pre tento rok zmrazia poplatky a dane. Pri minuloročnom schvaľovaní všeobecne záväzných nariadení o tom, aká bude výška poplatkov pre tento rok, sa určilo nielen zvýšenie, ale aj to, že každoročne sa má táto suma valorizovať. My sme v piatok na zastupiteľstve odsúhlasili, že pre rok 2021 túto valorizáciu uplatňovať nebudeme, a to z toho dôvodu, že si myslíme, že Prešovčania už boli dosť postihnutí aj krízou COVID-19 a netreba im pridávať ďalšie povinnosti. Na rokovanie sa dostala aj stratégia rozvoja kultúry mesta Prešov na roky 2021 až 2026. Mesto Prešov sa chce uchádzať o titul Európskeho hlavného mesta kultúry v roku 2026 a v tejto súvislosti sa pre oblasť kultúry, umenia a kreatívnych odvetví otvárajú nové možnosti. Súčasťou prihlášky je aj deklarácia existencie strategického dokumentu pre oblasť kultúry. Prešovskí mestskí poslanci podporili aj strategický dokument, ktorého hlavným zámerom je definovať verejný záujem v oblasti rozvoja kultúry v meste Prešov. Podľa tohto strategického dokumentu sa má kultúra stať relevantným faktorom udržateľného socioekonomického rozvoja mesta. Predložený návrh predstavuje základný rámec uvažovania s tým, že je otvorený podmienkam, návrhom a aktualizáciám. Stratégia je definovaná ako súbor princípov a cieľov tak, aby sa jednotlivé opatrenia a aktivity na naplnenie cieľov dali čiastočne modifikovať. Zámerom mesta Prešov je, aby stratégia nemala len formálny a deklaratívny charakter, preto v najbližšom období bude spracovaný aj akčný plán programovej časti strategického dokumentu, kde budú definované konkrétne aktivity a projekty pre naplnenie stanovených cieľov, vrátanie finančného krytia, predpokladaných zdrojov financovania, odborné gestie, časového obdobia realizácie, mechanizmu implementácie a monitoringu plnenia stanovených cieľov. Poslanci rozhodli aj o dvoch návrhoch na personálne zmeny. Do funkcie riaditeľa PKO neschválili Lukáša Garberu, ktorého vybrala výberová komisia, a schválili zástupcu mesta Prešov za konateľa obchodnej spoločnosti Správa a údržba komunikácií mesta Prešov SRO Martina Kolesára. Mestské zastupiteľstvo konané online formou bolo vysielané naživo na stránke mesta a televízie TV7. Záznam tohto zastupiteľstva, ako aj všetkých mestských zastupiteľstiev od roku 2013, nájdete na stránke www.tv7.sk v sekcii Zastupiteľstvo. Tohtoročné mestské zastupiteľstva sú zoradené na stránke rok 2020, pričom prvým v tomto roku bolo 10. zasadnutie a zatiaľ posledným toto 18. zasadnutie mestských poslancov mesta Prešov.